svetlo, ale také nižšie to bolo. Dobre, tak Prešov je tretie najväčšie mesto na Slovensku. Vie niekto z vás, aký je najstarší nástroj na svete? Presúvame sa do galérie v krásnom múzeu Pána Smetánku, ktoré je vždycky prvou zastávkou tejto exkurzie. Vždycky nás veľmi naladí na umelecké aktivity. Práve čakáme na spoločné fotenie pri láske, mimochodom. Tak sme v Kežmarku a zatiaľ veľmi krásne architektonické skvosty si tu môžeme všímať na námestí. Asi sme na námestí. A ideme do knižnice Evangelického licea, ktorá má byť najväčšia v strednej Európe, univerzitná. Zastavili sme sa v miestnej cukrárni v Kežmarku. Ideme ochutnať. Veľmi sa tešíme, ideme si vybrať izby a čo ja viem, dneska asi nespíme, vidím to tak. Boli tam včely, malé zbieratka. A čo som sa dostal? Ale uleteli. Keď je publicista aj spisovateľ, tak môže tým pádom mať bohatší slovník alebo nápaditejší nejaký aparát používať slovný. A na druhej strane zase publicistika môže inšpirovať spisovateľa, aby nežil úplne odtrhnutý od reality, aby proste sledoval aj aktuálne dianie. Sme po vášnivej diskusii s Mariusom Kopčajom, ale najdôležitejším programom tohto večera je táto večera. Ako každý rok, tak aj tento naši autori a vydavatelia prinášajú rôzne knižky z vydavateľstva Modrý Peter, ktoré si študenti môžu aj kúpiť. Kto zabudol svoje meno, nesmie už potom zabudnúť na nič. Teraz nastáva pre mnohých stresujúca situácia, zoznamovacie kolo. Študenti si práve odmatávajú tento modus a nevieme, čo to má byť, nejaká metafora. Nás teraz napadlo, že či akože nebudeme rozprávať tak dlho, jak dlhý je ten špagát a trošku sme v strese. Nehráme na žiaden hodový nástroj. Dnes už nás asi nič neprekvapí. Je to veľmi ťažko povedať. Čo vlastne od vás budem chcieť? No a teraz prišiel práve ten čas. Takže všetko má svoj čas, všetko má svoj dôvod. 11:45. Bola to zaujímavá diskusia, ale už máme dosť. No tak na záver večera zdravie. Nebudeme sa tváriť. Prečo sú lastení? Vyjadrenie plastov. Za týmito dverami sa nachádza obľúbené miesto všetkých účastníkov. Okrem literatúry máme možnosť tu obdivovať aj miestnych chovateľov koní, kráv, sliepok hlavne. Ja medzi nami vítam nášho ďalšieho milého hostia s krásnym menom, aj Valentína Ševčíka. Slonica Ľubica necíti sa zdravá. Bolievajú brucho, bolievajú hlava. Počkaj. Ideme mať nejaký zvláštny kvíz, asi, s doktorantmi, no tak sme zvedali na aké témy zaujímavé. Otváram prvú otázku, prvého kola. Uhádnite názov titulu, ktorý sa umiestnil vo finálovej desiatke titulov ceny Anasov Litera za rok 2006. Momentálne ideme mať besedu s Táňou Kusou zo Slovenského rozhlasu a Petrom Turčíkom. Trošku iný ako ostatní. Hipster a pýta sa ma. Výhoda toho, že môžete vidieť myšlienky a ten proces, ako prebieha vznik tých diel, z prvej ruky podľa mňa nikde
málo kde môžete zažiť a tuto môžete zažiť. Akurát prišiel pán Smetanka, ktorý tu je každý rok čestným hosťom a ide robiť koncert so svojimi, myslím, že maximálne 3 nástrojmi, ktoré každý rok donesie. Dobrý večer! Ešte som nehral. Je to istý druh vibrácie, kedy vibruje duša. Kedy sa vlastne dostáva zvnútra niečo na povrch. A či je to spôsobom textu alebo muziky, u niekoho je to tanec, u niekoho to je výtvarný prejav, tak je to veľmi dôležité, ale obzvlášť ešte v spojení hudby s textom, no tak to k sebe pasuje jedno. Nájdem seba, snívam po inom, vždy mám v pláne skúsiť veci mnohé, nebude to hádam zločinom, že som voľný človek a na voľnej nohe, juhu! Po dnešnom úžasnom programe sa tu ešte v noci pracuje usilovne na zadaniach od docentky Andričikovej. Nastáva najdôležitejšia časť, záverečná celej literárnej exkurzie, prezentácia študentských výtvorov, ktoré sme si pripravovali v podstate od piatku až do teraz s bublinkovou fóliou. Je to tu? Nasleduje diskusia s Ali Brindovou, čo je vlastne aj posledná z tejto literárnej exkurzie. Krajina obskúra. Nesiem si so sebou jeden povrchný a roztržitý život, ktorý tu nemám na čo použiť. Za prevrátený obraz krajiny vďačím priezoru na ničhodnej kovovej škatule. Chcem povedať, a budem na sebe asi vyvolávať slzy, že som dojatá, že som s vami tak vám dojalo to, že v podstate veľmi blízko máte metodiku, ako sa veľmi blízko dostať k deťom. Jakou zastávku?
Slovenčinárskú zložku alebo tú filologickú zložku s mediálnou prepájame už niekoľko rokov, pretože vieme, že máme takýchto študentov a študentky a je to pre nás veľmi dôležité vlastne vidieť v tom to prepojenie, lebo naozaj vy prepojení a prepojené ste a tu na tých exkurziách sa to krásne ukazuje. Takže ideme. Súhlasíte? Je to naša kolektívna vina. Ešte sme sa zastavili v Žehre, čo teda nebýva zvykom, ale ideme navštíviť kostol Svätého Ducha, ktorý síce nie je otvorený, ale už aj zvon môžeme vidieť, že je to naozaj zaujímavá, inšpiratívna stavba. Tá literárna exkurzia, to je také čosi osobité. Myslím si, že na našej katedre my s kolegami to už robíme 25 rokov. Že sme už takí zohratí tým, že pre nás sú to tiež také slávnosti, stretnutia s milými ľuďmi, s múdrymi ľuďmi. Stále sa je to čo dozvedať, stále je to si vymieňať zaujímavé názory so študentmi, vytvárať spojenie. Je to unikátna záležitosť. Ja si myslím, že každý, kto to raz zažil, tak to pocíti. Ešte sme sa zastavili na mieste, ktorá sa volá Sivá brada, pri tomto travertínovom podloží, kde je maličký gejzír, ktorý kedysi bol vidieť oveľa viac, ale dnes je z toho už len takáto fontánka. Teraz fujas Matias do Košíc. Domáci džin od pána Váhovského. Zážitky. Dobrodružstvo. Atmosféra. Priateľstvo. Esencia. Poušteno zážitkový. Medzi radosťou a potešením vyberám potešenie. Tak, prežili sme, užili sme si to a všetko sme precízne dokumentovali, no teraz mi napadá len jedno, ako povedal Marius Kopčaj, kto vie, ako to naozaj všetko bolo?